Som počul, že keď nevieš čo povedať, tak pozdrav. Tak ja vám hovorím dobrý deň, dobrý večer, zdravím vás na Slam Poetry na stanici. Dneska je sobota a dnešok patrí slovám, aj keď na stanici niekedy tie predstavenia alebo veci, čo sa tu dejú, nie sú až tak o slovách, ale dneska bude asi zmena, výnimka. Vieme, čo je Slam Poetry? Vykriknite. Nie. Aj že a určite niekto viete. Čo to je? Čo je po anglicky slam? Slam je, myslím, že niečo ako tresknúť alebo buchnúť alebo zvuk nejaký. A slam poetry... Haló? Dobre, počujem sa. A slam poetry je formát večera, v ktorom má každý človek, ktorý sa zapojí, a môže sa zapojiť vlastne hocikto, príležitosť 3 minút, vlastne počas 3 minút sa vyjadriť a ešte, dobre, teraz dochádzam k tomu, že to, že to moderuje trochu taký experiment na mne aj na vás, na obecenstve, že sa tu prežijeme spolu. Takže Slam Poetry je formát večera, v ktorom ľudia majú 3 minúty na to, aby povedali niečo hocičo zo seba, niečo vlastné. Má to 3 pravidlá. Prvé pravidlo je, musí to byť autorský vlastný text. Nič prebraté, nič okopírované. Môže to byť z hlavy, môže to byť freestyle, improvizácia, alebo to môže byť aj z papiera kľudne. To je prvé pravidlo, autorský text. Druhé pravidlo 3 minúty. Tretie pravidlo žiadne rekvizity, vlastne žiadna hudba. Takže to je veľmi jednoduchý princíp. Možno by sa hodilo povedať, že ten slam, niekde tu hovorí aj poetry slam, ale na Slovensku čaká, to je rozdiel. V Nemecku to hovoria poetry slam, a myslím, že možno aj v Amerike. Vzniklo to, myslím, že v Chicagu v 80. rokoch, ak má niekto iné informácie, nech ľudia sa s nimi podeliť. Ale Wikipedia možno je blbý zdroj informácií, ale to som dočítal, že v 84. v Chicagu nejaký chlapík, čo som meno zabudol, to vymyslel, ktorý spravil. A prvý ako keby, že národný Slam Poetry session bol v San Francisco v 86. A potom sa to rozšírilo úplne všade vo sveta, niečo proste formát. Takže myslím, že na stanici v rámci Ženského Trina festivalu artikulujem dobre, je mi rozumieť? Kebyže mi nie rozumieť, tak sa opýtate, že čo? A ja to zopakujem. Kebyže mi nie je rozumieť, tak to zopakujem. S krajšou artikuláciou. No a na stanici myslím, že to bolo pred pár rokmi bola Slam Poetry raz a teraz po rokoch zase. Chceme to trochu možno zase nakopnúť, že za 3 mesiace možno bude zase, asi. Čo? Že za 3 mesiace možno sa tu stretneme zase. Znova. Aha, and how many people doesn't understand Slovak? So I can maybe... Or you will translate each other? You have a lesson of Slovak now? No? Okay. So speak Slovak. Na Slovensku. Aj počas sa všetko nerozpráva. On parle français un peu aussi. Takže začneme, nebudeme to predĺžovať, lebo je to trapné. A systém je taký, že sú 2 kolá, v každom kole vystúpia performéri, každý má 3 minúty. Najprv vyberieme porotu z obecenstva, ktoré bude 6 kusov, lebo máme 6 kusov týchto čísiel od 1 do 10. Takže obecenstvo bude rozhodovať po každom kole, bodovať jednotliví súťažiaci. Takže najprv sa vylosuje poradie, v ktorom budú vystupovať, potom vyberieme porotu a potom začneme prvé kolo. Potom je prestávka, druhé kolo a koniec.
Takže... mohli by sme takže si mohli predstaviť, že kto vlastne bude dneska súťažiť alebo účinkovať, alebo performovať, nie? Performance. Takže bude to, týmto vítam Bohdana Blahovca, tento týpek je dobrý slam poetry, lebo vyhrával furt nejaké tie súťaže a aj na Pohode mi, myslím, že 2011 vyhral. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Takže to je Bohdan Blahovec. Potom máme Míša. Prepáč mi Máša. Kde Máša? Ja Míša. Odpustíš mi to? Dobre, tak prvý. Som ti neslabšie meno. Mašička. Potom máme Dalibora Šociána. Toho možno poznáte aj z nejakých diskot, no z party, aj na Štajnici, alebo aj niekde inde. Ahoj. Ahojte. Dobrý diskotékár, možno. Má na to živnosť, dobre. Potom máme Vlada Jančeka. Ja som sa o ňom dočítal, že píše, že prózy, básne, recenzie a niečo, ale všetko je krátke prózy, krátke básne, krátke recenzie. A ešte, že je to pravda, že si dramaturg divadla Disk? Dobrý večer, ja som bývalý dramaturg divadla Disk, lebo už to má nejakých iných autorov, ale medzi tým som zase autor textov, hudby a gitarista v skupine Saténové ruky, o ktorej ešte budete počuť. Ale nie dnes. Alebo až v bare, že... Takže 1, 2, 3, 4... A máme tu zo zahraničia Matildu, našu francúzsku rolníčku, takže... Ja volím po slovensky tiež, ale mám jeden empírsky píšem. Takže Matilda bude po anglicky slamovať. A už ste mali možnosť, okrem iných aj iných, vidieť, vidieť v Artfore, keď bola na knihu bez kanzlové, čo také tam bolo slam poetry v Artfore. Artfor Mešťanského nespomína trošku. A ešte Samo. Chcel by som privítať Sama Burli potleskom, lebo on bol jeden z účastníkov workshopu. Samo, ktorý okrem... Čau. Pred touto exhibíciou sme mali na stanici workshop, 3-hodinový, v ktorom sme sa s inými, ktorí nevystúpia alebo sa boja. No tak na budúcom. Ale možno ešte vystúpia, ešte bude open stage. Vlastne sme si tak keby skúšali, tí, čo už sú znali, tak už to vedia a nás to učili, alebo sme sa tak oťukali, že sme to veľa skúsili a bolo to super. A ešte by som mal privítať, že DJ Vasa. Dobrý deň. To nám bude hrať. Tak sme ho vyhecovali, možno to ešte bude fungovať na ostatných. A ja som aj nejakých ľudí obehol, že ak stále chcete sa zapojiť, tak teraz je ešte možnosť. Môžete sa prísť a prejaviť sa. Vlastne sláme o tom vyjadriť sa a nechať vyjadriť ostatných. A ešte by som chcel zdôrazniť, že vyjadrite si
sympatie alebo antipatie, alebo podporujte tých ľudí, ktorí práve hovoria a to dajte im kuráž a nech majú nejakú odozvu z publika, lebo je to strašne dôležité pre našu psychiku aj moderátora, môžete podporovať. Takže teraz, aby sme to skrátili, lebo že vybereme si poradie, náhodne, máme tu papieriky? Poviem zatiaľ nejaké vtipky, vytvoríme systém na rozhodovanie, ale zatiaľ vyberiem z obecenstva porotu. Kto chce byť porota? Samozrejme nikto. Vlastne boduje sa od 0 do 10 a 6 je aj devina. Čo? Ja? 6 funguje ako devina. Beriem to niekoho náhodného, to sa... Kriza. Druhá porota, ako sa hlási. Kto nechce byť porota? Prihláste sa. Ja. Budete... Ja nechcem, nie, nechcem. Hej. Je to koho? Ale musíš mi radiť, lebo ja čo? 1, 2, 3, 4, 5. Poďme spolu. Because I have no idea. Takže máme porotu, môžete zdvihnúť tie vaše papieriky, aby sme vedeli, kto to je. OK. Máme 2, 4, 6 ľudí, dobre. Takže vždy po tom kole teda vlastne po tom kole alebo po každom zdvihnú tie papiere a hlasujú. Po každom, OK. Tak po každom slame hodnotíte od 0 do 10. To ako mám vedieť? A nie je tam 9, je tam 6. No to už som povedal, 6 a 9. Máme vylosované poradie, takže jednotka, číslo 1. Nepočujem. Samo, Pokles, dvojka, Vlado, Brava, gratulujeme. Trojka, Vlado, Franček, 4, Bohdán, 5, Silona, 6, Máša, Míša a 7, Matilda. OK. A v druhom kole vlastne invertujeme poradie, že Matilda pôjde prvá a posledný pôjde Samo. Takže sa to premieša. Tak ja myslím, že môžeme začať. Aha, ešte, že sú nejaké ceny. Jedna cena je, že 10 vstupov na stanicu zadarmo, druhá cena je nejaké dobré víno a knižka z Artfora a víno z tej kaviarne z Artfora. A tretia cena sú wafličky. A ďakujeme Artforu za spoluprácu a podporu a že majú dobrú kávu, takže je dobré. Aha, OK, ešte chcem zdôrazniť, že Samo dneska vlastne slamoval na tom workshopu prvýkrát a tým, že je prvý teraz, tak je to ťažká pozícia a tak proste patrične to ocente a vyjadrite svoju spolupatričnosť, že predstavte si, že prvýkrát niečo hovoríte v živote pre toto publikum, tak veľa šťastia. Kto stopuje čas? Ja stopujem čas. OK, tak 3 minúty, tak potom vykrikni. Ja chcel som byť druhý. Ja chcel som byť druhý. Ja chcel som a ona chcela. Ja chcel som a ona chcela.
a ja a ona a chcela a ja chcel som. Ale vonku boli 2 stupne a 2 ruky neprístupné. Ja chcel som, ale vonku boli 2 stupne a jej ruky neprístupné, boli skryté vo vreckách nohavíc. A ja hlupák prišiel som sem a z Maduníc za rukami vo vreckách nohavíc. Ale veď hovorím si, nevadí, pretože svet ten patrí šikovným a nie hlúpim. Ja jednu z tých rúk si teda kúpim, ja poprosím blok a aspoň ročnú záruku na piatkové držanie ťa za ruku. A ja chcel som, ale vonku boli 2 stupne. A ja chcel som ťa objať, ty zvýšila si vstupné. A ja chcel som a ona chcela a ja chcel som. A ja myslel som, že to všetko bolo pravé, pretože to povedalo moje srdce mojej chorej hlave, ale moja chorá hlava srdcu cez hrdlo, tá skríkla, aby neblblo, veď predsa to, čo myslíš, to nie je tak. Odvrkla hlava srdcu nátak, ja chcel som, ale vonku boli 2 stupne a ja chcel som, ale vonku boli 2 stupne a moja hlava chcela a moje srdce chcelo a cítilo a chcelo a cítilo a mňa takto klamú zmysly, keď moja hlava cíti a moje srdce myslí. Mňa klamú zmysly, keď moja hlava cíti a moje srdce myslí, mne následne všetko sa vracia k tomu istému, ja chcel som a to je chybička môjho systému a práve pre túto malú poruchu upadá moja myseľ na duchu, ja chcel som byť druhý. Dvojka. Aha, teda hlasujeme. Hlasujeme. Samo. 7, 8, premyslíte, 7, 108. Ešte raz, 7 plus 7 plus 7 plus 8 plus 7. Plus 10. A teraz pôjde niekto druhý. A máme to zapísané? Máme. Samo 46. Okay. Číslo 2, ja som hovoril, kto to bol, ale bol to Vlado. Tvoje 3 minúty začínajú... Teraz to začalo. Teraz som tu prišiel a teraz už asi neodídem 3 minúty. Teraz to už musím povedať, musím sa priznať. Priznať sa alebo sa nepriznám? Asi sa nepriznám, asi priznám. Ešte neviem. Mám sa priznať? Nie, nepriznám sa. Ja totiž to nepijem. Ja sa musím priznať, že ja nepijem, pije moja žena. Ja nepijem, ja šoferujem, žena pije, ona pije. Ja tým pádom môžem šoferovať, tým pádom, že ja šoferujem, ona môže sedieť vedľa mňa, ja ju držím za ruku. Keď pije so mnou, pije bezo mňa. Fajčí tiež. Fajčí, ja nefajčím. Keď fajčí so mnou, fajčí bezo mňa. Nikdy sme nefajčili spolu. Jej dedo fajčí, jej oco nefajčí. Ale môj oco fajčí, jej dedo fajčí, ona fajčí, to sú traja, ktorí fajčia, my sme traja, ktorí nefajčíme. Jej dedo má v skrini odložených 600 gramov marihuany.
Nemal som to takto povedať, ale nedalo mi inak. Proste musím sa priznať, že takéto pomery u nás vládnu. Ona fajčí a nefajčím. Ja šoférujem. Je to krásne, je to moja žena. Sláva tým ženám. Sláva ženám, ale sláva aj mužom, lebo kto by nechcel byť dobrodruhom, vedľa ktorého stojí žena, ktorá keď treba, tak sa vie napiť. Kto by nechcel byť tým dobrodruhom, nech zdvihne ruku. Nevidím žiadnu ruku, to znamená, všetci sme dobrodruhovia, lenže dobrodruh potrebuje dobrodružstvo. Družstvo, ktoré ho drží, prípadne podrží, ak ho nepodrží, tak aspoň sa zdrží komentov, ale hlavne nech niečo povie. Ale ako má povedať, keď sa zdrží komentov? Družstvo. Družstvo, daj mi niečo. Moje družstvo. Čo by si mi tak mohlo dať? Čas. Body. A body. Začal som o žene a skončím o žene, pretože ženy to sú múzy. Ženy, to vieme dobre my dobrodruzi, že tie ženy nás vždycky niekam vedú a keď nás nevedú, tak sú aspoň pri nás. Nemám čo k tomu dodať. Aj Vláda sa zúčastnil toho workshopu dnes a vlastne musím aj oceniť, že sa na poslednú chvíľu takto rozhodol, nemám počuť, a zúčastňuje sa s nami. A ešte chcem pripomenúť, že limit je 3 minúty maximálne, môže to byť aj kratšie, môže to mať aj 5 geniálnych sekúnd, v ktorých sa tu všetci zabodujeme tu. Takže, no všetci nie, možno väčšina. Tak poprosím, obodujeme Vlada. No a oceňujte ťažkú situáciu začiatočníka. 5, systá? 5, 6, 7, 5. No, tak možno v druhom kole porotu môžeme vyzvať, že nech to skúsia. Dobre, máme to spoločné. Vládo 34. A tretí je Vlado. Zase. Môžeme? Dobre. Tak ja vlastne neviem, o čom budem dávať. Dnes tu bude potupa, možno bude sláva, uvidíme, jak to pôjde, uvidíme, neviem sám. Stojím tu a do podlahy, bezradne tu pozerám. Na koberci vidím špinky, také malé, drobné. Sú to malé pavučinky, pavúci tu po mne losia stále lesú niekam na mňa. Hovorím si, tí ma zjedia, povedia si mňam, zjedia ma a rozhryzú ma na maličké kúsky. Vstanem radšej rýchlo preto, už som celkom v úzky. Vstanem radšej, idem sem k tejto tabuli. Tu sa ale pozor, hodí na buli, hokej práve začal sa, hokejový zápas. Idem radšej odtiaľ preč, hokej, to je trápas, kašľam radšej na hokej, idem k DJ-ovi. Hej ty DJ, zahraj nám svoje ruky ovi okolo tých kláves tu, zahraj dávku songu. Idem radšej do stredu, v rámci protest songu, zaspievam o tom dnes, čo má všetko série. Série má to, že tu dnes nelieta to perie, že tu slzia pavúci, že tu lieta mucha. Nelieta to mucha dnes. Moja huba suchá, nevie o čom melie to, nevie vôbec nič. Hovorím si, ja som dnes son of a bitch. Ja som proste stratený v tejto tesnej chvíli. Zatiaľ mi to ide, však ja sa začnem míliť sa, začnem iba tliachať a potom si poviem len ha. Upečiem vám koláčik z cukru, vody, múky a na záver spomeniem saténové ruky. Musím poznamenať, že pozrieť na múky, lebo jedna je v porote. Takže bacha.
Koľko bodov dáme Sanu do pič? 8, porota, 8, 6. No, je tu vaše. Si nič nehovorí, ale... Jasné. Ešte raz, prosím, boli 8, 4 osmičky a 2 šestky. To je koľko? 32 plus 12, 44. Takže Vlado Janček 44 a môžeme ísť ku štvrtému adeptovi, to je Bohdan. De offerte zullen overwinnen. De offerte zullen overwinnen. De Sloven. De offerte zullen overwinnen. A, B, C, D. Mačka přede. A, B, C, D. Ego, go, do vlastní země si už se dávno už si se zaryla. SBOLu státí už tu nestojí, kráva krávu podojí, do vlastní země už jsem se já sama, Čechoslovačka, zaryla. A žije nový druh. A žije pl an et a opic a žije gorila. To, čemu jsem věřil ještě včera, nevěřím už dnes, posílám SMS až někam do neb S. To už to bylo. Kdo přijde znova? Kdo tudy kráčí? Bílé billboardy, bílá slova, zas a znova nová o bílém Sloven, dovnitř, ven, dovnitř, princip píchání Slovensku. Zkusím to jinak. Děkuji za muziku. I ta se hodí. Děkuji za každý tón, co to trochu schodí. Děkuji za každý schod, který mě vytáhne do poschodí. Dívám se kolem. Žili na dluh a dávali to denně. Žili a pili. Byl to takový živočišný druh. Žili na dluh, žili a pili a žíli jim kor na těli, že tak to chtěli. Žili a vyprávěli a cíle jim dávno uletěli v dané chvíli. Líbilo se dost pro radost. Z izmu šli do izmu, z komunismu šli do kapitalismu. Museli to tak udělat. Zkoušeli podnikat a učili se odvykání potykat a s novými věcmi se potýkat a další věci si znova neříkat. Kát se, sekat slova, sekat stát, zastavit stát, ruku v ruce v rámci revoluce, cévy jim kor na těli, protože tak to chtěli. A já bych rád vyprávěl humornou příhodu o tom, jak mladý chlapec přijel na stanici. Nebyla to polární stanice, byla to stanice u Žiliny. Byla taktéž plná zimy. My tam byli a vy se mnou, no, ano. Seděl chlapec, stál, pokulhával na pódiu, proti němu publikum a proti publiku tisíce kliků lajkům. Lajkům, salám a lajkům, salám a lajkům. Confirm me as a friend, because this is gonna be the end of my quasi poem. Takže Bohdan, hodnotíme Bohdana. 8, 9, 8, 8, 8, 5 osmiček a 9. 56 plus 9? Ne. Ja skúšam asistent. Takže Bohdan by dostal 49 bodov. Ďakujem Bohdanovi. Ešte sa musím zlepšiť
aby som vás tak vyhercoval na to kontrolálto na 3 mesiace, to bude lepšie. Takže už máme 4 za sebou. Ďalší je kto? Dalibor. Spomínam na parížský šalát, spomínam, keď som nefajčil, spomínam na pľúca čisté steblo trávy, spomínam na mladosť. Spomínam na to, že som už dnes raz spomínam na to, že budem ešte možno niekedy spomínať. Pamätám si na to, ako som spomínal. Spomínam na to, ako som ohýbal vlastné vedomie pod vplyvom hríbov. Vlastné vedomie pohybované pod vplyvom hríbov neskončilo dobre. Spomínam na to, ako som sa rozhodol, spomínam na parížský šalát, ako som ho dojedol v sede na lúke. Spomínam na to, ako som pozeral Lucky Luke z Terence Hill. Nosí vám tričko aj Bud Spencer. Buď Spencer. Buď tým Spencerom. Buď tým Spencerom Erosom. Spomínam na to, čo som dnes už spomínal. Spomínam na dial-up. Spomínam na 56 kilobitov za sekundu. Spomínam na to. Spomínam na porn1.jpg. Spomínam na to, na tie 2 minúty. Spomínam na mega upload. Spomínam na sopu pipu, sopa fajčí pipu. Spomínam na to, ako som dnes už raz spomínal na sopu pipu. Na to, ako fajčí sopa pipu, sokame more, sopa pipa fajčí internet. Sopa pipa chcela vyfajčiť s internetom. Sopa pipa pičí je. Sopa pipa už nevyčí. Nevyfajčí. S internetom už nevyčí. Už je... Kiči švory, jedný chceli s nami. Nechcem hrešiť. Spomínam na to, ako som nehrešil. Spomínam na to, ako keď som mal 5 a som nehrešil. Ale sem tam som zahrešil. Mamka mi vždycky povie, ako som hrešiaval. Povedal si Davidorko, Fiňaku kujíca, dopite. Spomínam na to, ako ma to naučili spomínajúci alkoholici pri pieskovisku, kde som sa hrával. Kde som chcával v ďalekých kriakoch. Kde sme hrávali skrývačky. Za mojím panelákom, komunistami vybudovanými panelákmi, 2-3. Spomínam na dial-up. Spomínam. A vyčerpal 3 minúty, úplne do poslednej pikosekundy. A my ho za to patrične ohodnotíme číslicami od 0 do 10. Existuje aj desina, existuje aj šestka, aj devina, aj 0. 9, 7, 6, 7, takže raz, 4 sedmičky, 6 a 9. 7. Takže, a tá 6 bola 6, nie 9, že? Dobre. Na to pozor. Takže Dalibor má 43. Ďakujeme Daliborovi. A ide Máša, Ido Máša. Jaro, slevy a každý to ví, slevy se blíží a padají. Slova jsou zlevněný a mezi námi tají vokály a ploužáky, který se z rádia valí hnědýma barvama,
mezi náma. Proto ti píšu, baby, tohle toho maila. Jenomže jsem šťastná mezi náma. Jenomže jsem tě čirou náhodou potkala zrovna v metru, že jsem viděla, že seš to ty, že před 10 létama jsem tě taky potkala. Že před 10 létama jsem tě strašně chtěla do svý kapely, kterou jsem jenom kvůli tomu omylem jen tak založila čirou náhodou. Že předtím jsem s holkama, který říkali, ale jo, on do tebe valí, on do tebe dělá. A jsem říkala, ne, to jsem si nikdy nemyslela. Že mezi tím jsem vždycky dělala, pro křídu chodila, vždycky jsem se hlásila, vždycky, když učitel řekl, kdo půjde pro křídu, já jsem řekla, já náhodou tam půjdu. Do 4. třídy klidně půjdu pro křídy, jasně, klidně tam půjdu. A pak jsem založila naši kapelu a řekli jsme se s holkama, tak tam teda půjdu. Řekla jsem, že já budu zpěvačka a že to bude prýma. Prýma pro mě hračka, zbalit tě, že nejsem žádná vůbec sračka. Poznala jsem tě, hned jsem tě poznala v knihovně, když jsi byl na nástěnce vyvěšený, že jsi největší vypůjčovatel všech knížek. Ty se všechno si četl a já jsem seděla na lavičce a četla si Kanta, že nejsem žádná tanta a doufala jsem, že se mě zeptáš, co čteš a já řeknu heč, je to Kant, ale kam s tím? Dál jsem to nedočetla, vystačila jsem si tenkrát v té době s předsádkama, neměla jsem čas, protože jsem hledala, co si obleču, až tě potkám na té lavičce, až mě náhodou potkáš, náhodou, že půjdeš kolem, jen tak náhodou, že půjdeš kolem a já zrovna čtu si Kafku, protože ne každá holka čte si Kafku, ale protože já jsem ta holka, co má ráda divadlo a taky jen tak chodí do knihovny a občas se dívá, kdo vyhrává, kdo nejvíc čte knížek. A věděla jsem, že je všechny čteš ty. A věděla jsem, že ty seš ten pravej baby. A vůbec není svět trápný bloužákový, jo mládí, to je někdy těžký. Občas, když seš holka trošku vošklivější. Občas, když seš holka trošku tlustší než Světlana, která si o tobě povídá a dělá, že zná Kanta. A ta píča taky dělá, že zná Kafku. Ale já nejsem holka sprostá, já jsem úplně normální a táta mě trénuje ve čtení. Takže já vím o poezii svý, takže já vím, jak se kluci balí. Takže se projdu chodbou pro křídy a zbalím všechny kluky ze 4. třídy. Takže až tě příště potkám, tak ti řeknu omylem ti řeknu, hele, pojď ven, omylem ti řeknu, hele, pojď ven, omylem ti řeknu, nemáte náhodou zrovna češtinu? Omylem nenápadně, ale přitom si řeknu, že vlastně už tě příště do té naší kapely pozvu. Takže jsem to udělala, takhle jsem to udělala, takže jsem tu kapelu celou omylem jen tak mimochodem založila. A holkám jsem řekla, že strašně nutně potřebujeme bubeníka. Tohle ti tady píšu do toho maila, aby si věděl, baby, že jsem celá šťastná a hotová, když jsem teď u magistrátu potkala, děláš v práci jako já, ale nejsem ta, že by jsem se k tobě hnedka hlásila, tak jsem radši tuhle cestu upřednostila, že jsem ti chtěla říct, že kdyby náhodou se situace změnila, kdyby náhodou mezi tím tě ta druhá nepotkala, nebo Světlana mi tě nepřebrala, nebo ta další, která ty jointy líp palila. Jo, já jsem to tenkrát ještě neuměla, ale do svý kapely jsem tě pozvala. Pili jsme tenkrát omylem krabicáka, takže jsem se omylem opila, takže jsem jenom kvílela, takže jsem ty svoje texty skvělý nedala, který jsem si předtím o tobě omylem jen tak připravila. Náhodou, čirou náhodou jsem se vždycky trefila. Takže vidím už desinu, jednu, druhú desinu, tretiu desinu. 9. Ešte raz, prosím vás, porota, zvinite svoje hodnotenia. 10, 10, 10, 10, 9, 9. 58. 58 máš. Jediná žena všetkých napre, to vlastne nie je jediná žena, Matilda. Matilda ide po anglicky. So, welcome in the 21st century. Please don't worry, we want you to know that somehow everything will be crazy. After entering in that system, you will never feel the same. So many discovery up to slavery, so many corruption up to lobotomization. Of course, you will appreciate that great 21st century gate. Such a famous big evolution, more genius than all expectation. Perfect box of the human being, shower, coffee maker, cooker, freezer, dishwasher, audio player, recorder, steamer, receiver, helicopter, airliner, double-decker, computer, and fucking TV. So welcome in the 21st century of our wonderful modern society.
Humans in collective boxes, eating and drinking boxes, bought in huge market box, human moving by boxes to discover foreign boxes, tweeting to their email box, speaking with phone boxes, working in boxes for boxes, and watching the main TV box. Such a perfect system. Let's play that game. The boss of the box succeed in reducing humans' brain, but don't worry, you will be well fed by novelty neurosis pain. So welcome on that 21st century. We want you to feel free to participate and create this beautiful fantasy of a society of lobotomy. Enter on that virtual frame. You will never feel the same after adding your own pixel. Takže rozmýšľajte svedomito, aké čísla ukážete, vždy. Takže poprosím. Body pre Matildu. 7, 7, 8, 8, 7, 6. Moment, máme to spočítané? Máme? Máme? OK. To je 44? 44, OK, pre Matilde. Ďakujeme. Dajte na vedomie aj, že akože nechcem nikoho zvyhodnúť, ale že sú ľudia, čo to skúšajú prvý, druhý, tretí krát a sú ľudia, čo to skúšajú 30 krát, tak ohodnoťte kuráž, ktorú majú. A teraz, tak si to zrekapitulujeme. Bohdan 49, Maša 58, Dalibor 43, Vlado Janček 44, Matilda 44, Samo 46 a Vlado 34. Tak ja poprosím aplauz pre prvé kolo. A ešte možno teraz je ten moment, že kedy sa to v niekom prelomilo a chce vystúpiť teraz a zapojiť sa ešte. Stage je dosť veľký. Nikto? OK, tak možno ešte dáme pár šancí v druhom kole alebo na konci. A teraz dáme asi pauzu. Tak dáme pauzu 5 minút, aby ste si mohli dať drinky. Akože 5 minút, že aj tak budete prejsť 10, takže 5 minút pauza. Takže 4 minúty a potom začneme. 3,5. Ďakujeme. Ja by som sa strapnila, ja by som sa postavila. Som to nemusí vyvolať. No tak poď, nemusí, tak veď dneska sú, že také pásy, ktoré vôbec neexistuje, že tam niektorých dávali. It's not a problem, let's have a fun. Welcome in the temple of games, that wonderful magical trade of our consumer society. Hello Kitty and Barbie, Ken or Teletubbies. Please, my dear toys, where are you coming from with your plastic fixing joy overrunning all home sweet home? Isn't it true that small hands fit you together during long hours so that at the end you could travel all around the world to set up comfortable in those fucking window displays with blind people by their X-ray? Why does nation allow this big indignation? That the children minority can play thanks to poor kids' exploitation. So what else? Let's participate into that consumption. Let's cultivating that wonderful illusion.
Spend your money for your sweet honey, because soon is coming that greatest window dressing of happiness. But all those dreaming plastic, all that fairy tale pathetic, from this commercial bullshit, make me truly vomit. To bola Matilda, a teda Matilde, a oceňujeme, že máme tu aj inú národnosť v Česku alebo Slovensku. To čoko voko. Takže porota, hlasujeme za Matildu. 8, 5, 6, 9, 5, 6. Všetci sú istí, že držia 6 a nechcú 9. Máme to. 39 Matilda, ďakujeme Matilde. Jo, jasně, já jsem tak smutná, protože vím, že v tom smutku vypadám aspoň trochu krásná. Situace je jasná, rozumíme si my dva už tak dlouho a mezi náma cesta začíná být prázdná. Je to taková písnička smutná a soulová, že připadám si tak prázdná, tak prázdná, tak prázdná a přitom prázdná, tak krásná. Občas ráno, když se cítím obzvlášť prázdná, občas když spláchnu a cítím se fakt hodně prázdná, tak říkám si, tenhle svět je fakt těžká tryzna a doufám, že ten kluk to pozná, že já jsem strašně smutná a že doufám, že nenajde novou a veselou a divokou, mladou a statečnou takovou, jako jsem dřív předtím byla já. Takže když o tom přemýšlím u zrcadla s natáčkama, říkám si, že to pozná, že situace moje je zlá, ale říkám, já jsem tvoje princezna temná, smutná Morgiana, temná, smutná, tajemná kámoška, rozumíš? Protože já jsem hluboká, nemyslím hluboká jen tak volemovaný smajlíkama, nemyslím jen tak hluboká jako jáma mezi náma, nemyslím fakt a nemyslím a necítím se sama, jo, cítím se sama s tebou a chci ti to říct jedinou větou, ale chci, aby si viděl, že mi tečou slzy po tvářích a byl by hřích po světě spláčelít, víš, baby. Tak připomínáš mi všechny ty věty, které jsme si řekli a všechny ty světy, které mezi náma byly. A v tu chvíli doufám, když říkám, že všechny věty, které mi na to odpovídáš, připadají mi banální a připomínám si přitom banán, protože banální mi jako banán zní, ale doufám, že ty to na mě nepoznáš, protože já jsem hluboká, Morgiana, protože já jsem tajemná, ne, že by jsem byla ženská uřvaná, ale jsem taková temná a tajemná, rozumíš, hluboká, taková, jakou když jsi mě potkal, taková pořád stejná a čím dál víc zajímavá, protože chci, aby si věděl, že jsem trpěla a že trpím každým dnem, protože hladová je Afrika, protože ubohá a statečná jsem trochu já, protože doufám, že budu pro tebe navždycky zajímavá. Doufám, že ti tahle písnička nepřipadá trapná, protože doufám, necítím se jako banál, jako banální, jako banána rama, protože to je moje drama, protože moje drama je každý den máslo rama na chleba, protože sváčina a já, protože jsme kamarádky, protože jsem včera v noci rohlík sežrala a protože na to myslím a jsem z toho úplně ztracená, protože zase přiberu 3 kila, ale nesnáším každou ženskou, která nadává, která by sama doma brečela, která dělá, hraje, že dělá DJ s grancema, ale přitom surfuje se s porákama. Taková, která říká, holky, to je názor můj, takhle si nechty nalakuj, nemyslím, že je to fuj, je to OK, tak se na to koukej, jak to dělám já. Jsem smutná. To byla smutná, ale to je krásně Rozkol, rozpor, roztrhol mi rozkrok. Rozpol, rozum a cit. Into the pit. Bola taká relácia po Headbangers boli išli a hrali tam Cannibal Corpse, keď som mal 13 rokov. Rozkol, rozpor, techno či dramáč? Pač! Na dramáč nefetuješ, na techno fetuješ. Rozkor, rozkor, rozum a cit.
Žurka, nežurka. Žurka, nežurka. Maka doma, ísť na žurku. Maka doma, ísť na žurku. Rozkol, rozpor, hodil mi rozkrok. Gule sa mi oddelili. Rozkol, rozpor, emocionálny rozklad. Vklad do banky. Hypotéka, nehypotéka, rozpor, rozklad. 30 rokov v prdeli. 600 eur preč. Mesačne. Heč. Na. Rozpor, rozklad, rozpor. Palec od malička sa mi odopol. Rozkol, rozpol. Rozum. Penis. Neveríš? Prežívam. Rozkol, rozpol. Mnou věci žádný moc dalšíši is mají problém. Keci, ty, město, touha, aha. Marná pravda v rámci ukotvení v emoci jsem to já mou svou tou dlouhou houpačka. Začínám znova vyprávět veselý text. A tak k jádru věci vím to, že kde bylo maso, zbudou jen kosti, myslící mozek, spočine v nečinnosti, stisk ruky nepoznám. Kde maso bylo, zbudou jen kosti, myslící mozek, spočine v nečinnosti. A tak vás prosím, vy, co jste stejně jako já teď jenom hosti, zasmát se vůči přítomnosti, vůči každodennosti. Nevím, jestli to bylo vtipný, asi tolik ne, a tak říkám nickname. Schovávám sebe, beru to jakože nebe. Pane na nebi, bisexuální podstaty, ty jsi já a já jsem ty. Tykáme si spolu, hej bože ty vole, je to dost na hovno. Hej bože ty vole, hej man, amen, vůbec nevím, že mě těch 10 tvých přikázání nestačí. Všechny jsem porušil a chci porušit další. She is the one. Moje žena, prej to tak ženeš, že... Si dnes tu nebude s kým pokecať. A zrazu jedna holka z Rokycan, alebo odkiaľ vlastne bola, vlastne hovorila slovensky a bola celá holá, samozrejme holá, ale na sebe mala šaty. Hovorím si, to sa aj raz vráti, raz strhne z nej túto pokrievku jej tela. A ona nechcela, či chcela, skrátka pritočila sa v tej chvíli ku mne a hovorím si, toto dievča nerozumné ešte nevie, čo ja chcem dnes od nej. A ona hovorí, že hej, poď sem kluku hodnej, a potom hovorila niečo po česky. A pre mňa to bol ako ten spev nebeský a hovorím si, táto ale žvaní, tak uvidíme, dneska skočím na ní. A ona proste stále niečo žvanila a žvanila tam toho proste na kila. A žvanila a trepala. A potom ja si hovorím, že skočím ešte prepala a možno dáme spolu švédsku trojku. A ona len tak sama, bez obojku, stála tam, či vlastne sedela, niečo tušila a možno vedela, že dnes tu o ňu javím záujem. A ja si hovorím, že dnes ju dám, ty kokos, ja to viem. A ona mi tam proste stále rozprávala a hovorila o tom, že ten euroval a že to proste títo veci, že ona to všechno zná. A ja si hovorím, že ty kokos, to je téma hrozná, prehrozná. Nemôžeme sa baviť o niečom inom. A tak ona začala, že kinom, pornokinom a ďalšími kanálmi. Šťaviteľ klianálmi. Hovorila stále proste dokola, tam stále mlála. Ja som tam stále pozeral a počúval ju ako tela. Hovorím si, potom to sa musím pozrieť do kostola, pomodliť sa, odpustiť. Pane Bože, prepáč. Ona iba sedela tam a mne v hlave klepáč. Hovorím si, kedy už preboha to skončí. Hovorím si, Ježiš Mária, tak tohle je vonči, toto ono je. Čo to dneska, čo s ňou ja dneska zažijem. A tak sme tam sedeli úplne až do rána. A potom som zistil, že je skrátka nakoksovaná. Ďakujem Vladovi Jančekovi. Ešte jeden. Aha, sorry, a ešte desina. Vlado Janček získal 55 bodov.
No. Zapni sa. Zapni sa. Tak, s Bohom. No budem tu sám zase, koľkatýkrát dneska už tretí alebo štvrtý sám. Sám. V jednom kole, to je taký cyklus. To je ako tie cyklus, bicykel môj. Ten sa nikdy nevyčerpá. Bicykel, poď so mnou na bicykel, teda Bože, s Bohom budem tu sám, s Bohom dvaja. Dvaja na bicykli v zime, v Žiline na bicykli v zime. Poď sa spolu bicyklovať. Poď sa od mosta až po dom odborov, po zelených čiarach, poď sa so mnou tam bicyklovať. Pešo na druhú stranu a zase naspäť využijeme celú infraštruktúru. Spravíme si takú túru mestom, stretneme Číňana, povieme mu dobrý. To sú naše cyklocesty, toto sme si postavili. Poď so mnou na bicykel, Bože. Nebudem tam sám, možno ma aj niekto pozdraví, možno sa neprestane v zime sa predsa na bicykli nejazdí. No Bože, pomôž mi teda s tým bicyklom, pretože ak s nimi nepomôžem sám, tak potom mi už ostáva iba Tvoja pomoc. Prípadne ešte nejaký človek, ktorý by vedel odhrnúť tie masy snehu. Bože, odhrň to, prosím ťa, od Teska, od domu odborov až k knižnici. Odhrň mi to, nech taďal môžeme ísť všetci na bicykloch. Všetci tam pôjdeme na bicykloch. Nebudeme sa báť, že by sa na nás prestali ľudia usmievať. Pretože my sme sila, my sme predsa tí, ktorí to všetko odhrnuli. Keď si nám Ty nepomohol, Bože, tak sme si to odhrnuli my. Pomaly od novembra, decembra, január, február a už v marci sme boli hotoví. Sme si to odhrnuli a tak máme teraz voľné cesty. Prejdeme sa tam autom, čo povieš? Aby sme to všetko videli, aby sme to stihli. Kilometer, 2. To je to, čo nám ponúka naša dedina. Žilina. Ďakujem. Posledný a prvý išiel samo a bol workshop, tak on chcel ísť druhý, ale išiel dnes prvý. A teraz ide zase posledný, takže My name is right, my name is copyright, my name is right, and am I alright? I'm alright, I'm alright, my name is copyright, my name is Sam, my name is Samuel Sam a som prišiel sám a toto je moja životná šanca poraziť Bohdana Blahovca, toho básnického alfa samca. Toto je moja šanca poraziť toho básnického alfa samca, Bohdan a jeho gorila, gorila, čo zborila ilúziu o pravde a láske, o pravde a láske na nezákonnej páske, ilúziu o nezákonnej pravde a nezákonnej láske na nezákonnej páske, ilúziu o nezákonnej pravde na nezákonnej páske, o nezákonnej láske, politika a firmy, politika a firmy, ja seriem vám na vašu lásku,
nestačia pornofilmy, ja seriem vám na vašu lásku, nestačia pornofilmy, I like porno, I like hovno na kopčeku, hovno na kopčeku, hrad a vedľa hradu maštal, na kopčeku hrad a na hrade vládne Gašpar, pretože Gašpara si zvolili podaní, on nasral im do dlani, pretože Gašpara si zvolili podaní, on nasral im do dlani, pretože Gašpara si zvolili podaní, on nasral im do dlani. I like you, šéfka NBU, I like you, šéfka NBU, I like you, living in this fucking republic. I like tú šlapku, výkonná šlapka, tá výkonná šlapka, výkonná sekretárka, výkonná manažérka, z neznámej známa, zo šlapky dáma, I like living in this fucking republic. 3 minuty. Session bol v San Francisku v 86. a potom sa to rozšírilo úplne všade do sveta, nečakúča proste formát. Takže myslím, že na stanici v rámci Želenského Trina festivalu artikulujem dobre, je mi rozumieť? Áno, kebyže mi nie rozumieť, tak sa opýtate, že čo a ja to zopakujem. Kebyže mi nie je rozumieť, tak to zopakujem. S krajšou artikuláciou. No a na stanici myslím, že to bol pred pár rokmi Doesn't Understand Slovak. So I can maybe... Or you will translate each other? You have a lesson of Slovak now? No. Okay. So speak Slovak. Na Slovensku Slovak. Aj po česku sa budeme rozprávať. Biele Slovensko. On pouvait parler français un peu aussi. Takže začneme, nebudeme to predĺžovať, lebo je to trapné. A systém je taký, že sú dve kolá, v každom kole vystúpia performéri, každý má 3 minúty. Najprv vyberieme porotu z obecenstva, ktoré bude 6 kusov, lebo máme 6 kusov týchto čísielok od 1 do 10. Takže obecenstvo bude rozhodovať po každom kole. Tento týpek je dobrý v slam poetry, lebo vyhráva furt nejaké... Odpustíš mi to? Áno. Je dobrý. Som ti myslel lepšie meno. Mašička. Potom máme Dalibora Kociána. Toho možno poznáte aj z nejakých... Čítal, že píše, že prózy, básne, recenzie, ja neviem čo, ale všetko, že krátke prózy, krátke básne, krátke recenzie. A ešte, že je to pravda, že si dramaturg divadla Disk? Dobrý večer, ja som bývalý dramaturg divadla Disk, už tu má nejakých iných autorov, ale s tým som zase
autor textov, hudby a gitarista v skupine Saténové ruky, o ktorej ešte budete počuť. Ale nie dnes. Ale máš v bare, že... takže 1, 2, 3, 4. A máme tu zo zahraničia Matildu, našu ukrajinskú dobrovoľníčku, takže... Nehovorím po slovensky tiež, ale mám jeden anglický píšem. Takže Matilda bude po anglicky slamovať. A už ste mali možnosť, okrem iných aj iných, vidieť, v Artfore, keď bola, neviem, nejaká knihkupecká, neviem, čo také tam bolo slam poetry v Artfore. Artfor ešte nespomína trošku. A ešte Samo, chcel by som privítať Sama Burli potleskom, lebo on bol jeden z účastníkov workshopu. Samo, ktorý okrem nás vlastne čau. Pred touto exhibíciou sme mali na stanici workshop, 3-hodinový, v ktorom sme sa s inými, ktorí nevystúpia alebo sa boja. No tak na ulici. Ale možno ešte vystúpia, ešte bude open stage. Vlastne sme si tak keby skúšali, tí, čo už sú znali, tak už to vedia a nás to učili, alebo sme sa tak oťukali, že sme to veľa skúsili a bolo to super. A ešte by som mal privítať DJ Vasa. Dobrý deň. On nám bude hrať. Tak sme ho vyhecovali, možno to ešte bude fungovať na ostatných. A ja som aj nejakých ľudí obehol, že ak stále chcete sa zapojiť, tak teraz je ešte možnosť. Môžete sem prísť a prejaviť sa. Vlastne slavíme o tom, že vyjadriť sa a nechať vyjadriť ostatných. A ešte, to by som chcel zdôrazniť, že vyjadrite sympatie alebo antipatie, alebo podporujte tých ľudí, ktorí práve hovoria a dodajte im kuráž a nech majú nejakú odozvu z publika, lebo je to strašne dôležité. Alebo zatiaľ vyberiem z obecenstva porotu. Kto chce byť porota? Samozrejme na to. Vlastne poduje sa od 0 do 10 a 6 je aj devina. 6 funguje ako devina. Vyberiem to niekoho náhodného, kto sa... Ja chcel som byť druhý. Ja chcel som byť druhý. Ja chcel som a ona chcela. Ja chcel som a ona chcela. A ja a ona a chcela a ja chcel som. Ale vonku boli 2 stupne a 2 ruky neprístupné. Ja chcel som, ale vonku boli 2 stupne a jej ruky neprístupné, boli skryté vo vreckách nohavíc. A ja chcel som ťa objať, ty zvýšila si vstupné a ja chcel som, ja chcel som a ja chcel som a ona chcela a ja chcel som a ja myslel som, že to všetko bolo pravé, pretože to povedalo moje srdce mojej chorej hlave, ale moja chorá hlava srdcu cez hrdlo, tá skríkla, aby neblblo, veď predsa to, čo myslíš, to nie je tak. Odvrkla hlava srdcu nátak, ja chcel som, ale vonku boli 2 stupne a ja chcel som, ale vonku boli 2 stupne a moja hlava chcela a moje srdce chcelo a cítilo a chcelo a cítilo
a mňa takto klamú zmysly, keď moja hlava cíti a moje srdce myslí. Mňa klamú zmysly, keď moja hlava cíti a moje srdce myslí. Mne následne všetko sa vracia k tomu istému, ja chcel som a to je chybička môjho systému a práve pre túto malú poruchu upadá moja myseľ na duchu. Ja chcel som byť druhý. A teraz pôjde niekto druhý. A máme sa... Tvoje 3 minúty začínajú... Teraz to začalo. Teraz som tu prišiel a teraz už asi neodídem 3 minúty. Teraz to už musím povedať, musím sa priznať. Priznať sa alebo sa nepriznám? Asi sa nepriznám, asi priznám. Ešte neviem. Mám sa priznať? Jo. Nepriznám sa. Asi sa Ja totiž to nepijem. Ja sa musím priznať, že ja nepijem, pije moja žena. Ja nepijem, ja šoferujem, žena pije, ona pije. Ja tým pádom môžem šoferovať, tým pádom, že ja šoferujem, ona môže sedieť vedľa mňa, ja ju držím za ruku. Keď pije so mnou, pije bezo mňa. Fajčí tiež. Fajčí, ja nefajčím. Keď fajčí so mnou, fajčí bezo mňa. Nikdy sme nefajčili spolu. Jej dedo fajčí, jej oco nefajčí. Ale môj oco fajčí, jej dedo fajčí, ona fajčí, to sú traja, ktorí fajčia, my sme traja, ktorí nefajčíme. Jej dedo má v skrini odložených 600 gramov marihuany. Nemal som to takto povedať, ale nedalo mi inak. Proste musím sa priznať, že takéto pomery u nás vládnu. Ona fajčí a nefajčím, ja šoferujem. Je to krásne, je to moja žena. Sláva tým ženám. Sláva ženám, ale sláva aj mužom, lebo kto by nechcel byť dobrodruhom, vedľa ktorého stojí žena, ktorá keď treba, tak sa vie napiť. Kto by nechcel byť tým dobrodruhom, nech zdvihne ruku. Nevidím žiadnu ruku, to znamená, všetci sme dobrodruhovia, lenže dobrodruh potrebuje dobrodružstvo. A družstvo, ktoré ho drží, prípadne podrží, ak ho nepodrží, tak aspoň sa zdrží komentov, ale hlavne nech niečo povie. Ale ako má povedať, keď sa zdrží komentov? Družstvo, daj mi niečo. Moje družstvo. Čo by si mi tak mohlo dať? Čas. A body. Začal som o žene a skončím o žene, pretože ženy to sú múzy. Ženy, to vieme dobre my dobrodruzi, že tie ženy nás vždycky niekam vedú a keď nás nevedú, tak sú aspoň pri nás. Nemám čo k tomu dodať. A ešte chcem pripomenúť, že limit je 3 minúty maximálne, môže to byť aj kratšie, môže to mať aj 5 geniálnych sekúnd, ktorých sa tu všetci zabudujeme. Takže, no všetci nie, možno väčšina. Tak poprosím, obodujeme Vlada. Oceňujte našu situáciu začiatočníka. 5, si istá? 5, 6, 5, 7, 5. No. Tak možno v druhom kole porotu môžeme vyzvať, že niekto... Tak ja vlastne neviem, o čom budem dávať. Dnes tu bude potupa, možno bude sláva, uvidíme, jak to pôjde, uvidíme, neviem sám. Stojím tu a do podlahy, bezradne tu pozerám. Na koberci vidím špinky, také malé, drobné.
Sú to malé pavučienky, pavúci tu po mne, losia stále lesú niekam na mňa. Hovorím si, tí ma zjedia, povedia si mňam, zjedia ma a rozhryzú ma na maličké kúsky. Vstanem radšej rýchlo preto, už som celkom v úzky. Vstanem radšej, idem sem k tejto tabuli. Tu sa ale pozor, hodí na buli, hokej práve začal sa, hokejový zápas. Idem radšej odtiaľ preč, hokej, to je trápas, kašlem radšej na hokej, idem k DJ-ovi. Hej ty DJ, zahraj nám svoje ruky ovi okolo tých kláves tu. Zas nelieta to perie, že tu slozia pavúci, že tu lieta mucha. Nelieta tu mucha dnes, moja huba suchá, nevie o čom melie to, nevie vôbec nič. Hovorím si, ja som dnes son of a bitch. Ja som proste stratený v tejto tesnej chvíli. Zatiaľ mi to ide, však ja sa začnem míliť sa, začnem iba tliachať a potom si poviem len ha. Upečiem vám koláčik z cukru, vody, múky a na záver spomeniem saténové ruky. De osete sle overwen, dosloven, de osete sle over NSK A, B, C, D, mačka přede, A, B, C, D. Ego, go, do vlastní země si už se dávno už si se zaryla. SPOLu státí už tu nestojí, kráva krávu podojí, do vlastní země už jsem se já sama, Čechoslovačka, zaryla a žije nový druh. A žije pl an et a opic a žije gorila. To, čemu jsem věřil ještě včera, nevěřím už dnes, posílám SMS až někam do neb S, to už tu bylo. Kdo přijde znova, kdo tudy kráčí. Bílé billboardy, bílá slova, zas a znova nová o bílém sloven, dovnitř, ven, dovnitř, princip píchání Slovensku. Zkusím to jinak. Děkuji za muziku, i ta se hodí. Děkuji za každý tón, co to trochu schodí. Děkuji za každý schod, který mě vytáhne do poschodí. Dívám se kolem. Žili na dluh a dávali to denně. Žili a pili. Byl to takový živočišný druh. Žili na dluh, žili a pili a žíli jim kornatěli, že tak to chtěli. Žili a vyprávěli a cíle jim dávno uletěli v dané chvíli. Líbilo se dost pro radost. Z izmu šli do izmu, z komunismu šli do kapitalismu. Museli to tak udělat. Zkoušeli podnikat a učili se odvykání potykat a s novými věcmi se potýkat a další věci si znova neříkat. Kát se, sekat slova, sekat stát, zastavit stát, ruku v ruce v rámci revoluce, cévy jim kornatěli, že tak to chtěli. A já bych rád vyprávěl hovornou příhodu o tom, jak mladý chlapec přijel na stanici. Nebyla to polární stanice, byla to stanice u Žiliny. Byla taktéž plná zimy. My tam byli a vy se mnou, no, ano. Seděl chlapec, stál, pokulhával na pódiu, proti němu publikum a proti publiku tisíce kliků lajkům. Lajkům, salám a lajkům, salám a lajkům. Confirm me as a friend, because this is gonna be the end of my quasi poem. Spomínam na parížský šalát, spomínam, keď som nefajčil, spomínam na
prúsa čisté steblo trávy. Spomínam na mladosť. Spomínam na to, že som už dnes raz spomínam na to, že budem ešte možno niekedy spomínať. Pamätám si na to, ako som spomínal. Spomínam na to, ako som ohýbal vlastné vedomie pod vplyvom hríbov. Vlastné vedomie pohybované pod vplyvom hríbov neskončilo dobre. Spomínam na to, ako som sa rozhodol, spomínam na parížský šalát, ako som ho dojedol v sede na lúke. Spomínam na to, ako som pozeral Lucky Luke z Terence Hill. Nosievam tričko aj Bud Spencer. Buď Spencer. Buď tým Spencerom. Buď tým Spencerom, Erosom. Spomínam na to, čo som dnes už spomínal. Spomínam na dial-up. Spomínam na 56 kilobitov za sekundu. Spomínam na to. Spomínam na porn1.jpg. Spomínam na to, na tie 2 minúty. Spomínam na mega upload. Spomínam na sopu pipu, sopa fajčí pipu. Spomínam na to, ako som dnes už raz spomínal na sopu pipu. Na to, ako fajčí sopa pipu, sokame more, sopa pipa fajčí internet. Sopa pipa chcela vyfajčiť s internetom. Sopa pipa pičí. Sopa pipa už nevyfajčí, s internetom už nefičí. Už je... Kiči švory, jedni chceli s nami. Nechcem hrešiť, spomínam na to, ako som nehrešil, spomínam na to, ako keď som mal 5 a som nehrešil, ale sem tam som zahrešil. Mamka mi vždycky povie, ako som hrešiaval. Spravil si Daliborko, Fiňa kukujíca, dopite. Spomínam na to, ako ma tu naučili spomínajúci alkoholici pri pieskovisku, kde som sa hrával, kde som chcával v nedalekých kriakoch, kde sme hrávali skrývačky za mojím panelákom, komunistami vybudovanými panelákmi, 2, 3. Spomínam na dial-up. 3 minuty. Spomínam. Jaro, slevy a každý to ví, slevy se blíží a padají. Slova jsou zlevněný a mezi námi tají vokály a plouželky, který se z rádia palí hnědýma barvama mezi náma. Proto ti píšu, baby, tohle toho maila, jenomže jsem šťastná mezi náma, jenomže jsem tě čarou náhodou potkala zrovna v metru, že jsem viděla, že seš to ty, že před 10 létama jsem tě taky potkala, že před 10 létama jsem tě strašně chtěla do svý kapely, kterou jsem jenom kvůli tomu omylem jen tak založila čarou náhodou. Že předtím jsem s holkama, který říkali, ale jo, on do tebe valí, on do tebe dělá, a jsem říkala, ne, to jsem si nikdy nemyslela. Že mezi tím jsem vždycky dělala, pro křídu chodila, vždycky jsem se hlásila, vždycky, když učitel řekl, kdo půjde pro křídu, já jsem řekla, já náhodou tam půjdu, do 4. třídy klidně půjdu pro křídy, jasně, klidně tam půjdu. A pak jsem založila naši kapelu a řekli jsme se s holkama, tak tam teda půjdu. Řekla jsem, že já budu zpěvačka a že to bude prýma pro mě hračka, zbalit tě, že nejsem žádná vůbec sračka. Poznala jsem tě, hned jsem tě poznala v knihovně, když jsi byl na nástěnce vyvěšený, že jsi největší vypůjčovatel všech knížek. Těma se všechno si četl a já jsem seděla na lavičce a četla si Kanta, že nejsem žádná tanta a doufala jsem, že se mě zeptáš, co čteš a já řeknu, heč, je to Kant, ale kam s tím, dál jsem to nedočetla, vystačila jsem si tenkrát v té době s předsádkama, neměla jsem čas, protože jsem hledala, co si obleču, až tě potkám na té lavičce, až mě náhodou potkáš, náhodou, že půjdeš kolem, jen tak náhodou, že půjdeš kolem a já zrovna čtu si Kafku, protože ne každá holka čte si Kafku, ale protože já jsem ta holka, co má ráda divadlo a taky jen tak chodí do knihovny a občas se dívá, kdo vyhrává, kdo nejvíc čte knížek. A věděla jsem, že je všechny čteš ty. A věděla jsem, že ty seš ten pravej baby. A vůbec není svět trápný ploužákový, jo mládí, to je někdy těžký. Občas, když seš holka trošku vošlivější, občas, když seš holka trošku tlustší než Světlana, která si o tobě povídá a dělá, že zná Kanta. A ta píča taky dělá, že zná Kafku. Ale já nejsem holka sprostá, já jsem úplně normální
ze 4. třídy, takže až tě příště potkám, tak ti řeknu omylem ti řeknu, hele, pojď ven, omylem ti řeknu, hele, pojď ven, omylem ti řeknu, nemáte náhodou zrovna češtinu? Omylem nenápadně, ale přitom si řeknu, že vlastně už tě příště do té naší kapely pozvu. Takže jsem to udělala, takhle jsem to udělala, takže jsem tu kapelu celou omylem jen tak mimochodem založila. A holkám jsem řekla, že strašně nutně potřebujeme bubeníka. Tohle ti tady píšu do toho maila, aby si věděl, baby, že jsem celá šťastná a hotová, když jsem tě u magistrátu potkala, děláš v práci jako já, ale nejsem ta, že by jsem se k tobě hnedka hlásila, tak jsem radši tuhle cestu upřednostila, že jsem ti chtěla říct, že kdyby náhodou se situace změnila, kdyby náhodou mezi tím tě ta druhá nepotkala, nebo Světlana mi tě nepřebrala, nebo Jiřina, nebo ta další, která ty jointy líp balila. Jo, a já jsem to tenkrát ještě neuměla, ale do svý kapely jsem tě pozvala. Pili jsme tenkrát omylem krabicáka, takže jsem se omylem opila, takže jsem jenom kvílela, takže jsem ty svoje texty skvělý nedala, který jsem si předtím o tobě omylem jen tak připravila. Náhodou, čirou náhodou jsem si vždycky trefila. Takže vidím už desinu, jednu, druhú desinu, tretiu desinu, 9. Ešte raz, prosím vás, porodá, zdvihnite svoje podletenia. 10, 10, 10, 10, 9, 9. 58. Jediná žena všetkých napred, to vlastne nie je jediná žena, Matilda. Matilda po anglicky. So, welcome in the 21st century. Please don't worry, we want you to know that somehow everything will be crazy. After entering in that system, you will never feel the same. So many discovery up to slavery, so many corruption up to lobotomization. Of course, you will appreciate that great 21st century gate. Such a famous big evolution, more genius than all expectation. Perfect box of the human being, shower, coffee maker, cooker, freezer, dishwasher. Audio player, recorder, streamer, receiver, helicopter, airliner, double-decker, computer, and fucking TV. So welcome to the 21st century of our wonderful modern society. Humans in collective boxes, eating and drinking boxes, bought in huge market box, human moving by boxes to discover foreign boxes, tweeting to their email box, speaking with phone boxes, working in boxes for boxes, and watching the main TV box. Such a perfect system. Let's play that game. The boss of the box succeeds in reducing humans' brain, but don't worry, you will be well fed by novelty neurosis pain. So welcome on the 21st century. We want you to feel free to participate and create this beautiful fantasy of a society of lobotomy. Enter on that virtual frame. You will never feel the same after adding your own pixel. Takže rozmýšľajte svedomito, aké čísla ukážete, vždy. Takže poprosím. Poprosím vás pre Matildu. Great, Christmas is coming. It's not a problem, let's have a fun. Welcome in the temple of games, that wonderful magical trade of our consumer society. Hello Kitty and Barbie, Ken or Teletubbies. Please, my dear toys, where are you coming from with your plastic fixing joy overrunning all home sweet home? Isn't it true that small hands fit you together during long hours so that at the end you could travel all around the world to set up comfortable in those fucking window display with
which blind people by their X-ray. Why does nation allow this big indignation? That a children minority can play thanks to poor kids' exploitation. So what else? Let's participate into that consumption. Let's cultivating that wonderful illusion. Spend your money for your sweet honey. Because soon is coming that greatest window dressing of happiness. But all those dreaming plastic, all that fairy tale pathetic, from this commercial bullshit, make me truly vomit. To bola Matilda. Ďakujem Matilde a oceňujeme, že máme tu aj inú národnosť v Česku alebo Slovensku. To je Čoko Voko. A Čoko... Aj teda, kazety je. Takže porota, hlasujeme za Matildu. 8, 5, 6, 9, 5, 6. Všetci sú istí, že držia 6 a nechcú nevinu. Máme to. 39 Matilda, ďakujeme Matilde. Francúzske krídlo Stanice. A predposledný išla Máša. Takže teraz bude druhá. Máša. Takže to je. Jo, jasně, já jsem tak smutná, protože vím, že v tom smutku vypadám aspoň trochu krásná. Situace je jasná, rozumíme si my dva už tak dlouho a mezi náma cesta začíná být prázdná. Je to taková písnička smutná a soulová, že připadám si tak prázdná, tak prázdná, tak prázdná a přitom prázdná, tak krásná. Občas ráno, když se cítím obzvlášť prázdná, občas když spláchnu a cítím se fakt hodně prázdná, tak říkám si, tenhle svět je fakt těžká tryzna a doufám, že ten kluk to pozná, že já jsem strašně smutná a že doufám, že nenajde novou a veselou a divokou, mladou a statečnou takovou, jako jsem dřív předtím byla já. Takže když o tom přemýšlím u zrcadla s natáčkami, říkám si, že to pozná, že situace moje je zlá, ale říkám, já jsem tvoje princezna temná, smutná Morgiana, temná, smutná, temná kámoška, rozumíš? Protože já jsem hluboká, nemyslím hluboká, jen tak volemovaný smajlíkama, nemyslím jen tak hluboká, jako jáma mezi náma, nemyslím fakt a nemyslím a necítím se sama, jo, cítím se sama s tebou a chci ti to říct jedinou větou, ale chci, aby si viděl, že mi tečou slzy po tvářích a byl bych hřích po světě s pláčem jít, víš, baby. Tak připomínáš mi všechny ty věty, které jsme si řekli a všechny ty světy, které mezi náma byly a v tu chvíli doufám, když říkám, že všechny věty, které mi na to odpovídáš, připadají mi banální a připomínám si přitom banán, protože banální mi jako banán zní, ale doufám, že ty to na mě nepoznáš, protože já jsem hluboká, Margiana, protože já jsem tajemná, ne, že by jsem byla ženská uřvaná, ale jsem taková temná a tajemná, rozumíš, hluboká, taková, jakou když jsi mě potkal, taková pořád stejná a čím dál víc zajímavá, protože chci, aby si věděl, že jsem trpěla a že trpím každým dnem, protože hladová je Afrika, protože ubohá a statečná jsem trochu já, protože doufám, že budu pro tebe navždycky zajímavá. Doufám, že ti tahle písnička nepřipadá trapná, protože doufám, necítím se jako banál, jako banální, jako banána rama, protože to je moje drama, protože moje drama je každý den máslo rama na chleba, protože sváčina a já, protože jsme kamarády, protože jsem včera v noci rohlík sežrala a protože na to myslím a jsem z toho úplně ztracená, protože zase přiberu 3 kila, ale nesnáším každou ženskou, která nadává, která by sama doma brečela, která hraje, že dělá DJ s gramcema, ale přitom surfuje se sporákama. Taková, která říká, holky, to je názor můj, takhle si nechte nalakuj, nemyslím, že je to fuj, je to OK, tak se na to koukej, jak to dělám já, jsem smutná. To byla smutná odkazování Máša. Ďakujem Máši. A
hlasujeme za Mášu. Máši dávame bodov 9, 9, 10, 8, ešte niekto? A 10, 9, 9, 9, 8, 10. Ďakujeme Máši, Gio Máši. Ne, Míši. A nasleduje niekto, kto vie, kto to je. No, kto? Struna? Asi. Struna! Rozkol, rozpor, roztrhol mi rozkrok. Rozpol, rozum a cit. Into the pit. Bola taká relácia, po Headbangers boli išli a hrali tam Cannibal Corpse, keď som mal 13 rokov. Rozkol, rozpor, techno či dramáč? Pač! Na dramáč nefetuješ, na techno fetuješ. Rozkor, rozum a cit. Žurka, nežurka. Žurka, nežurka. Maka doma, ísť na žurku. Maka doma, ísť na žurku. Rozkol, rozpor, hodil mi rozkrok. Gule sa mi oddelili. Rozkol, rozpor, emocionálny rozklad. Vklad do banky. Hypotéka, nehypotéka, rozpor, rozklad. 30 rokov v prdeli. 600 eur preč. Mesačne. Heč. Na. Rozpor, rozklad, rozpor. Palec od malička sa mi odopol. Rozkol, rozpol. Rozum. Penis. Neveríš? Prežívam. Rozkol, rozpol. Rozhodol. Som nie ja. Rozhodlo. Sa pre techno. Rozkol, rozpol, rozhodol. Voliť či nevoliť. Březen ukáže. Rozhol, rozkor. Kresťani. Liberáli. Nacionalisti? Nora? Som Košičan. Budem voliť Košičanku. Má 2 lepy pred domom. Rozkolom by som ich rozpolil, zobral by som si jedného pred svoj vlastný balkón. Jak Košičan. S norou. Rozkolenou. Rozpoltenou osobnosťou, norinou, zbraňovou. Rozkol. Všade panuje rozkol. Aj v decibeloch. DB rozkol. Dizzy Rascal. Rozkolený je. Rozpol. Vôpol. Grime robieval lepší predtým. Teraz robí pop. Rozkolený je. Zmluvu s vydavateľstvom. Rozkol som, rozopol som si rozkrok. Som Tom, jak Rosenberg s veľkým penisom. Rozporúplný výbor a nerozporúplná poroda. Hlasuje teraz. 8, 7, 8, 9, 8. Moment, a ešte. 8, 8, 8, 7, 9, 7. Už toľko to bolo strunový. Neviem, to má spočtové. 47 strunovými bodov. Ešte by som vás chcel trochu pomasírovať vaše mozgy, že je to fakt zaujímavý pocit držať túto vec a byť tu, tak ak fakt ešte ste nalomení, tak ešte na konci bude možnosť
sem vystúpiť a povedať nejaký strašne veľký odkaz svetu a odhaliť svoje nitro v 3 minútach. Dobre, konec kecov, ďalší ide... Jaké bol v poradie? No, OK, tak Bohdan, Bláhovec. Zmateně a rovnou k věci žádný moc dalšíší is mají problém. Keci, ty, ty, město, touha, aha. Marná pravda v rámci ukotvení v emoci jsem to já mou svou tou dlouhou houpačka. Začínám znova vyprávět veselý text. A tak k jádru věci vím to, že kde bylo maso, zbudou jen kosti, myslící mozek, spočine v nečinnosti, stisk ruky nepoznám. Kde maso bylo, zbudou jen kosti, myslící mozek, spočine v nečinnosti. A tak vás prosím, vy, co jste stejně jako já teď jenom hosti, zasmát se vůči přítomnosti, vůči každodennosti. Nevím, jestli to bylo vtipný, asi tolik ne, a tak říkám nickname. Schovávám sebe, beru to jakože nebe, pane na nebi, bisexuální podstaty, ty jsi já a já jsem ty. Tykáme si spolu, hej bože ty vole, je to dost na hovno. Hej bože ty vole, hej man, amen, vůbec nevím, že mě těch 10 tvých přikázání nestačí. Všechny jsem porušil a chci porušit další. She is the one, moje žena, prej to tak ženeš, že si mám někoho vzít. A ona mi, Bůh jako die a dius, Zeus se to skloňuje, prej se to pak rýmuje, v rámci řecký poezie, v té já se nevyznám, v jménech se nevyznám, že si ji prej mám vzít. A ona mi v rámci die, v rámci poetrie jede do Indie, že prej jede vysypat koš, že prej si ode mě potřebuje odpočinout, in and out. Vstupuju do ní každý den, tak opatrně, tak lidsky, tak přítomně, nechci být lidský na pódiu, diu, Zeus, ale i já ho tam mám. A ona chce být ve mně a já v ní a je to relativní. A nikdo se nesměje. Nikdo se nesměje, tady je zima a tady jsou závěje. Já chci poprvé říkat veselý text a ten hypertext není vtipnej. Největší Čech nejsem. Největší Čech nikdy neexistoval. Největší Čech nebyl ten, kdo schodil euroval. Největší Čech nevolal turn out the wall. Schoďte euroval, schoďte vlastní slávu, schoďte vlastní vládu. Jdu jinam, jdu do temnoty. Tykám všem politikám, tykám všem politikám, volám. Nacionální kontext, který nepochopíte, že 3 minuty jsou v rámci mého případu absolutně minutý. Viete, čo nasleduje? Porota. 10, 9, 9, 5, 8, 9. Kritický osvetľovač. 50 je Bohdana. Teraz podporíme svojím prejavom tleskacím Vlada Jančeka. Tak
som sa stavil včera v bare, hovorím si, čo je nové, všetko staré, proste sedeli tam samé staré tváre a ja som sa tam postavil v takom tom zmare, hovorím si, dnes to nebude s kým pokecať. A zrazu jedna holka z Rokycan, alebo odkiaľ vlastne bola, vlastne hovorila slovensky a bola celá holá, samozrejme holá, ale na sebe mala šaty. Hovorím si, to sa jej raz vráti, raz strhne z nej túto pokrievku jej tela. A ona nechcela, či chcela, skrátka pritočila sa v tej chvíli ku mne a hovorím si, toto dievča nerozumné ešte nevie, čo ja chcem dnes od nej. A ona hovorí, že hej, poď sem kluku hodnej. A potom hovorila niečo po česky. A pre mňa to bol ako ten spev nebeský. A hovorím si, táto ale žvaní, tak uvidíme, dneska skočím na ní. A ona proste stále niečo žvanila. A žvanila tam toho proste na kila. A žvanila a trepala. A potom ja si hovorím, že skočím ešte prepala a možno dáme spolu švédsku trojku. A ona len tak sama, bez obojku, stála tam, či vlastne sedela, niečo tušila a možno vedela, že dnes tu o ňu javím záujem. A ja si hovorím, že dnes ju dám, ty kokos, ja to viem. A ona jej tam proste stále rozprávala a hovorila o tom, že ten euroval a že to proste títo veci, že ona to všetko zná. A ja si hovorím, že ty kokos, to je téma hrozná, prehrozná. Nemôžeme sa baviť o niečom inom. A tak ona začala, že kino, porno kino a ďalšími kanálmi, šťaviteľ klianálmi. Hovorila stále proste dokola, tam stále mlala. Ja som tam stále pozeral a počúval ju ako tela, hovorím si, potom to sa musím pozrieť do kostola, pomodliť sa, odpustiť. Pane Bože, prepáč. Ona iba sedela tam a mne v hlave klepal, hovorím si, kedy už preboha to skončí. Hovorím si, Ježišmária, tak tohle je vonči, toto ono je. Čo to dneska, čo s ňou ja dneska zažijem. A tak sme tam sedeli úplne až do rána. A potom som zistil, že je skrátka nakoksovaná. Ježišmária, hlavne Janček. Téma bolo nakoksované. Porota o hodnote Vlada Jančeka a jeho príbeh z Varu. 10, 9, 10, 7, 9. Ďakujem Vladovi Jančekovi. Aha, sorry, a ešte 10. Vlado Janček získal 55 bodov v tomto druhom kole, tak toľko už to máša. A mohli by sme, Kosti mal nápad, že zahlasujeme teraz, ohodnotíme DJ-a. Ohodnotíme DJ-a a jeho produkciu a DJ vás. Takže jemu dávame 10, 10, 10, 89, 10 a 9. Takže vyhrávaš malé pivo na bare. Teraz ide tá divoká karta menom Vlado, ktorý sa rozhodol na celom chvíľu, tak privítame búrlivo odvádzajúca Vlada. No. Zapni sa. Zapni sa. Tak, s Bohom. No budem tu sám zase, koľkatýkrát dneska už tretí alebo štvrtý sám. Sám. V jednom kole, to je taký cyklus. Ako tie cyklus, bicykel môj. Ten sa nikdy nevyčerpá. Bicykel, poď so mnou na bicykel, teda Bože, s Bohom budem tu sám, s Bohom dvaja. Dvaja na bicykli v zime, v Žiline na bicykli v zime. Poď sa spolu bicyklovať. Poď sa od mosta až po dom odborov, po zelených čiarach, poď sa so mnou tam bicyklovať. Pešo na druhú stranu a zase naspäť využijeme celú infraštruktúru. Spravíme si takú túru mestom, stretneme Číňana, povieme mu dobrý. To sú naše cyklocesty, toto sme si postavili.
poď so mnou na bicykel, Bože. Nebudem tam sám, možno ma aj niekto pozdraví, možno si neprestane ťukať na hlavu. V zime sa predsa na bicykli nejazdí. No Bože, pomôž mi teda s tým bicyklom, pretože ak s ním nepomôžem sám, tak potom mi už ostáva iba Tvoja pomoc. Prípadne ešte nejaký človek, ktorý by vedel odhrnúť tie masy snehu. Bože, odhrň to, prosím ťa, od Teska, od domu odborov až k knižnici. Odhrň mi to, nech tadiaľ môžeme ísť všetci na bicykloch. Všetci tam pôjdeme na bicykloch. Nebudeme sa báť, že by sa na nás prestali ľudia usmievať. Pretože my sme sila, my sme predsa tí, ktorí to všetko odhrnuli. Keď si nám Ty nepomohol, Bože, tak sme si to odhrnuli my. Pomaly od novembra, decembra, január, február a už v marci sme boli hotoví. Sme si to odhrnuli a tak máme teraz voľné cesty. Prejdeme sa tam autom, čo povieš? Aby sme to všetko videli, aby sme to stihli. Kilometer, 2. To je to, čo nám ponúka naša dedina, Žilina. Ďakujem. Ďakujeme aj my, mladí bicyklovom aktivistovi. A treba bicyklovať aj cez zimu, to je sranda. A teraz porota hlasuje za Vlada 77785. Tak priemek 7, tuším. 41. To je 41. Uj, poradte, je to málo. Posledný a prvý išiel sa mnou a keď bol workshop, tak on chcel ísť druhý, ale išiel tiež prvý, tuším. A teraz ide zase posledný, takže Samo. My name is right, my name is copyright, my name is right, and am I alright? I am alright, I am alright, my name is copyright, my name is Sam, my name is Samuel Sam a som prišiel sám a toto je moja životná šanca poraziť Bohdana Blahovca, toho básnického alfa samca. Toto je moja šanca poraziť toho básnického alfa samca. Bohdan a jeho gorila. Gorila, čo zborila ilúziu o pravde a láske, na nezákonnej páske, ilúziu o nezákonnej pravde a nezákonnej láske na nezákonnej páske, ilúziu o nezákonnej pravde na nezákonnej páske, o nezákonnej láske, politika a firmy, politika a firmy, ja seriem vám na vašu lásku. Nestačia pornofilmy, ja seriem vám na vašu lásku. Nestačia pornofilmy, I like porno, I like hovno na kopčeku, hovno na kopčeku hrad a vedľa hradu maštal, na kopčeku hrad
a na hrade vládne Gašpar, pretože Gašpara si zvolili podaní, on nasral im do dlaní, pretože Gašpara si zvolili podaní, on nasral im do dlaní, pretože Gašpara si zvolili podaní, on nasral im do dlaní. I like you, šéfka NBU, I like you, šéfka NBU, I like you, living in this fucking republic, I like tú šlapku, výkonná šlapka, tá výkonná šlapka, výkonná sekretárka, výkonná manažérka, z neznámej známa, zo šlapky dáma, I like living in this fucking republic, kde... To bol Samo, dnešný objav Slam Poetry. Samo mi ide karta. 10. Zatiaľ, čo to tým strašne rýchlo spočíta, tak teraz ohodnoťte moderátora. Porota. Príjmam kritiku a tempo 0-1. 1070. Daniela Holeníková. Pardon. A tretia cena sú wafličky. Takže... Dobre, kto vyhral? Vyhral alebo... Sú wafličky holandské, tak si ich môžete... Ako hostie. No. Dobre, druhé miesto je Samo. Samo, nechceš cenu? Môžete vybrať cenu. Víno a knihu. Možno tam je, takže sa sem musí presťahovať. To sa je, musí preto. Máš sa, že 113 hodín rozhľadovala všetky. Tak ďakujem. My sa vidíme v bare a za 3 mesiace myslím, že zase sa to tu udeje, tak dojdite a... Aha, ja som ešte nedal šancu niekomu ďalšiemu. Tak môžete v bare proste dať nejakú vec, my vás budeme počúvať a môže sa to aj lepšie robiť s nejakým trinkom v ruke. A do toho nám bude hrať Piony alebo vás. A ďakujeme všetkým, ďakujeme Artforu a ďakujeme stanici, takým sebe a ďakujem vám, že ste prišli. Vidíme sa. Aďo, a ešte ďakujem